Čauko! Momentálne sme na ceste do Trnavy. Trnava má približne 65 000 obyvateľov a je taktiež prezývaná Malý Rím kvôli veľkému počtu kostolov. Je jedno z najstarších miest na Slovensku a získala mestské práva v roku 1938. Taktiež sa tam nachádza aj klub FC Spartak Trnava. Tu môžeme vidieť prvý endemit Trnavy. Potkan, vysokohorský, mŕtvý, prvý. Momentálne sa blížime k soche Antona Bernoláka, ktorý pôsobil a študoval v Trnave. Momentálne ideme na Jakubskú cestu. Momentálne sa nachádzame pri kostole svätého Františka z Assisi. Hneď vedľa kostola svätého Františka z Assisi sa nachádza aj Trojičné námestie. Keby ste chceli vedieť, tak sme dali pauzu na zmrzlinu. V Trnave sa nachádza generálne riaditeľstvo Tatransko Trnava, ktoré má pobočky sklární po celom Slovensku, napríklad aj v Bratislave alebo v Trenčíne. Dostali sme sa do smutnej situácie, keďže sme chceli dať stop v kasínku Magnus Game, ale ako môžeme vidieť, je zatvorené kvôli štátnemu smutku. V Trnave sa nachádza aj dosť ošarpané kino Hviezda, v ktorom prekvapivo hrajú aj najnovší Minecraft vo filme. A teraz slovo od miestnych. Ako sa ti žije v Trnave? Parádne. Keďže Magnus Game bol zatvorený, chceli sme dať stop v Admirále, ale bohužiaľ rovnaký problém. Nachádzame sa pred štadiónom Antona Malatinského, ktorý sídli v City Arene v srdci Trnavy. Je to domovom slávneho tímu Spartak Trnava a taktiež Spartak Trnava Hooligans. Štadión so svojou kapacitou 20 000 fanúšikov spĺňa podmienky kategórie UEFA 4. Posledný zápas odohraný na tomto štadióne 19.4. tohto roku skončil 3-2 v prospech Slovanu Bratislava. Klasika. Štadión mal dva hlavné vstupy. Vstup A a vstup B. Cez ktoré Štadión je spojený aj s nákupným centrom a momentálne ideme na pivko do miestneho pivovaru Bokovka. Za mnou sa momentálne nachádza Trnavská univerzita, ako môžeme vidieť. Aj keď Trnava nie je moc rozvinuté mesto, tak je tu aspoň dosť pekná univerzita. Čiže momentálne ideme ku katedrále svätého Jana Krstiteľa. Kamo! Ako sme si na začiatku povedali, Trnava je naozaj mesto kostolov. Práve sme pred katedrálou svätého Jana Krstiteľa. Tieto rímske hradby chránili Trnavu pred nájazdami Turkov okolo 5. storočia nášho letopočtu. Takže týmto sa končí náš výlet do Trnavy, konečne ideme naspäť do Bratislavy a ideme preč z tejto diery. Tešíme sa na ďalšiu návštevu nejakého ďalšieho mesta. Ani ne. Úplná diera, úplná diera.